Dobre, tak poďme k tomu zápasu. Zase trošku taký vážny, vážny prvý polčas, ale v tom druhom ste to zlomili. Takže ako si to videl? Tak hej, ten prvý polčas nebol z našej strany ideálny. Hlavne ten úvod, tých 15-20 možno minút, sme boli trošku zaspatí a super, tam mal nejaké aj šance, ale aj so šťastím sme nejak odolali a potom sa to už v koncu polčasu zlepšilo. My sme tam mali jednu tutovku, nejaké centre tam boli, čiže taký by som povedal, že vyrovnaný prvý polčas z našej strany trošku slabší, ale druhý polčas sme išli s tým, že dáme do toho viac a pôjdeme za tým víťazstvom a sa nám to podarilo. Boli sme dneska dvakrát z rohu dobre zacentroval, máte to nejak nacvičené tie signály, že si sa ocitol skoro sám na tej zadnej tyčke? Tak nejaké signály sú, v tréningu niečo trénujeme a dneska to vyšlo, tak som rád, že po tom rohovom kope aspoň to tam padlo a Boris to dobre kopol, takže tá asistencia zaslúžená. Takže 3 body, dobehli ste Prešov, ktorý prekvapil dvakrát prehral a veľké finále pred vami, jesenej časti. Áno, tak pekne to vrcholí, ten záver tejto polsezóny bude taký dramatický boj o prvé miesto, čiže tešíme sa na to, dobre, teraz musíme zregenerovať, pripraviť sa a verím, že aj zvonku si prinesieme body. Ja si trénoval zakončené, lebo vyzerá, že sa tam nejak medzi kanonierov dostávaš. Trénujeme, myslím si, že všetci a obzvlášť si dávam aj ja na to v tréningu pozor a snažím sa to premieňať, lebo minimálne v každom zápase mám jednu, dve dosť dobré šance a dneska okrem tej hlavičky som tam mal ešte dve také, jednu tutovku, a ale aspoň som rád za ten jeden gól a treba na tom stále ďalej pracovať, vždy je čo zlepšie. Tie zápasy proti Prešovu, tí, ktoré zakopol, ste aj nejak sledovali spolu partia? Tak spolu, mali sme tu nejaký obed a viac menej sledovali sme ten priebeh a tú tabuľku sledujeme pozorne a tak teší na zaváhanie supera, ale my sme sa sústredili na náš zápas. Kolegovia hokejisti asi ukázali včera ako na Prešov. Áno, to som tiež zachytil, že sa im darilo, čiže možno si niečo z toho zoberieme a skúsime aj my takým tenisovým výsledkom zdolať super. Čo od nich očakávať, ten prvý duel bol veľmi bojovný, tam sa to tiež podarilo zlomiť až na konci. Takže Ličartovce vieme, že ten trávnik nie je možno úplne ideálny po tých dážďoch. Áno, to sme videli, že ten terén nebude asi ideálny, bude ťažký. Skôr očakávam, že to bude taký súbojový ťažký zápas, kde možno rozhodne nejaká štandardná situácia a nejaká chyba možno v defenzíve. Ďakujeme, majte sa.